Excelencie, pani profesori, vážení prítomní, milé študentky a študenti. Začíname prácu v druhej sekcii. Druhá sekcia bude viac zameraná na slovenské hľadisko, na slovenský aspekt. Samozrejme, bude jedna maďarská prednáška maďarského kolegu v Budapešti, ale viac sa zameriavame. Teda dve prednášky budú slovenských kolegov z Ústavu pamäti národa. Chcem pripomenúť, že bolo by treba dodržať čas, lebo máme skôr pol hodiny, tak dobre by bolo ten čas dodržať pri prednášaní. Možno, že keď budeme mať času, na konci by sme mohli aj diskutovať o jednotlivých problémoch, ktoré sa tu vynárajú. Ja by som prosím teraz pána doktora Ondreja Podolca. Pán doktor Ondrej Podolec bude prednášať. Linda Stelmon do Magyarulis. Excellenciás urak, tisztelt professzor urak, tisztelt jelenlévők. Az első előadó Ondrej Podolec doktor úr, mégpedig a Nemzet Emlékezetének Intézetéből, Pozsonyból. Az ő előadásának a címe Eszterházy János politikai működése Szlovákiában 1939 és 45 között. Tehát erre a témára, erre a problémakörre összpontosított, vagy összpontosulva. Az előadás. Poprosím pána doktora prednášku. Ďakujem pekne za slovo. Na začiatok možno, aby som aj nejakým spôsobom nadviazal, je potrebné povedať, že problematika Jánoša Esterházyho sa nachádza dosť na pokraji záujmu slovenskej historiografie. Tá väčšinou v podstate len do istej miery reaguje na podnety zvonka, väčšinou z maďarskej strany. Možno viac aj sa zamyslieť nad tým, prečo to tak je, môžeme potom pri záverečnom okrúhlom stole. Témou môjho príspevku bude pôsobenie Jánoša Esterházyho v slovenskom politickom živote v rokoch 1938 až 1945. Obmedzený čas mi umožňuje vysloviť len také základné tézy jeho pôsobenia. Ako tu už bolo povedané, do tzv. Vysokej politiky vstúpil Esterházy v roku 1932, keď sa stal predsedom Krajinskej kresťansko-sociálnej strany. Po najbližších parlamentných voľbách v roku 1935 sa stal aj poslancom Československého parlamentu, jeho dolnej snemovne, teda poslaneckej snemovne Národného zhromaždenia. Koniec 30. rokov priniesol aj nástup totalitných režimov a znamenal aj stupňujúci sa tlak na destabilizáciu stredoeurópskeho regiónu a predstaviteľom irredentistickej politiky, ktorej bol Esterházy čelným predstaviteľom, priniesol aj nádej na revíziu versajského systému. K tomu bolo treba splniť základné predpoklady. Prvým predpokladom akcieschopnosti politiky predstaviteľov maďarskej národnostnej menšiny v nastávajúcich časoch radikálnych politických zmien bolo vytvorenie jednotnej maďarskej politickej strany. To sa aj stalo. Druhým strategickým zámerom bolo zjednotenie opozičných politických strán už v československom kontexte na báze spoločného tlaku smerujúcemu voči československému štátu. Spolupráca s Henleinovou sudeto-nemeckou stranou bola v podstate bezproblémová vzhľadom na blízkosť programu i cieľov. Henlein bol pre Esterházyho aj veľmi cenným zdrojom informácií o zámeroch a najbližších krokoch hitlerovského Nemecka v
postupe proti Československu, ktorému umožňovali koordinovať a správne načasovať politické postupy svojej strany. V užšej kooperácii s najsilnejšou slovenskou politickou stranou, teda Hlinkovou slovenskou ľudovou stranou, napriek Esterházyho snahám nedošlo. Koniec koncov, bližšie nám to tu objasnil na profesor Sárka. Ďalším, tretím predpokladom úspešného postupu bola aj úzka koordinácia s politikou maďarského štátu. Bola spojená so zhromažďovaním spravodajských informácií, najmä o vnútropolitických a vojenských otázkach a ich poskytovaniu maďarskej vláde, buď pri cestách do Budapešti, alebo prostredníctvom diplomatických kanálov. Tiež sa nebudem pri týchto aktivitách bližšie pozastavovať. V dokumentoch Esterházy vystupuje pod rôznymi krycími menami, napríklad agent Tamáš, Maťáš alebo 221. Vyvrcholením aj tejto politiky bol mocenský zásah nacistického Nemecka a fašistického Talianska do pomerov strednej Európy a s ním spojené narušenie územnej integrity Československého štátu a neskôr jeho úplná likvidácia. V úzkej spolupráci s Henleinovou stranou tak Esterházy do istej miery zohral aktívnu úlohu tejto nacistickej agresii do strednej Európy. Osobitnú úlohu zohral Esterházy v súvislosti s prípravou viedenskej arbitráže, vyhlásenej 2. novembra 1938. Ako zástupca maďarskej národnostnej menšiny napríklad rokoval priamo s talianským ministrom zahraničných vecí Čánom, aby mu poskytol základnú argumentačnú bázu v prospech Maďarska na rokovanie s Joachimom von Ribbentropom. Pokiaľ ide o výsledok rozhodnutia Talianska a Nemecka, značnou mierou sa tak zaslúžil, že Maďarsko získalo Košice, kde 11. novembra ako poslanec za toto mesto slávnostne privítal regenta Hortyho. V slovenskom historickom vedomí sa tak zapísal ako živý symbol okupácie južného Slovenska v novembri 1938. Už bez ohľadu na svoju reálnu participáciu v tomto procese. Keďže jeho grófsky majetok zostal na území Slovenska, rozhodol sa vzdať poslaneckého mandátu za mesto Košice a zostať v slovenskej politike, ako citujem, strážca maďarských záujmov. Koniec citátu. Poslanci pražského parlamentu, pochádzajúci z území pripojených k Maďarsku, boli formálne vyzvaní, aby sa prihlásili do maďarského parlamentu. Reálne sa počítalo aj, teda pôvodne aj s Esterházym. Keby sme mali tak definovať základné politicko-ideové východiska pôsobenia Esterházyho, mohli by sme možno vymedziť také tri základné. Jednak to bola obrana záujmov príslušníkov maďarského národa v Československu a neskôr na Slovensku, snaha o obnovenie uhorského štátu, a to dobrovoľným pripojením sa Slovákov do uhorského štátu, teda bez použitia násilných prostriedkov. No a nemenej dôležitým bola aj kresťansko-konzervatívna ideová orientácia. Vo svojej politike aj vo svojich prejavoch sa už potom predovšetkým na pôde orgánov samostatnej Slovenskej republiky sa vymedzoval predovšetkým proti medzivojnovej Československej republike a jej demokratickému režimu a naopak sa identifikoval so slovenským štátom a jeho režimom a v mnohých prejavoch aj so spojenstvom Slovenska i Maďarska s nacistickým Nemeckom.
Svoje postoje voči Československému štátu, ktorého najvyššom zákonodárnom orgáne pôsobil, prezentoval otvorene až spätne na pôde Slovenského snemu, keď ich dával do kontrastu s proklamovanou lojalitou voči samostatnému Slovenskému štátu. ČSR vo svojich prejavoch označoval za, citujem, životane schopnú zlátaninu ľudskej zlomyselnosti a nevedomosti, pričom bol presvedčený, že táto, citujem, umelo pozliepaná a štátom prezývaná ohava nemá žiadneho práva na jestvovanie a preto ju, znova citujem, rúcal v pražskom parlamente ako niečo, čo sa mu zo srdca hnusilo a v čoho stope sa nič dobrého nezrodilo. Voči nesporne najliberálnejšiemu režimu vo vtedajšom stredoeurópskom priestore, teda podľa jeho slov, postupovali poslanci jeho strany ohňom a železom. Naopak, v istých niektorých prejavoch dával do kontrastu práve tento odpor voči bývalému československému štátu s existujúcim lojálnym postojom voči slovenskému štátu, čo bolo často sprevádzané aj takými oslavnými epitetónmi voči spoločnému spojenectvu Slovenska a Maďarska s nacistickým Nemeckom. Esterházy sa stal poslancom, najprv poslancom krajinského slovenského snemu, ktorý vznikol na základe udelenej autonómie Slovenska. A keďže tento snem sa pretvoril potom snem samostatného slovenského štátu, tak sa stal automatické poslancom snemu slovenského štátu, neskôr snemu Slovenskej republiky. Vznik slovenského štátu 14. marca 1939 ho zasiel v Budapešti, kde oslavoval svoje 38. narodenie. János Esterházy bol ako poslanec snemu Slovenskej republiky oficiálnym predstaviteľom maďarskej národnostnej menšiny, ktorej podiel na obyvateľstve Slovenska sa po viedenskej arbitráži výrazne zmenšil. Zastupoval teda približne 67 tisíc obyvateľov v úlohe predsedu zjednotenej maďarskej strany, s ktorou sa počítalo ako súčasťou autoritatívneho politického systému zakotveného ústavou Slovenskej republiky v roku 1939. Jeho zaradenie na jednotnú kandidátku ešte počas autonómie Slovenska, ešte počas druhej Československej republiky, bolo chápané ako isté ústretové gesto v súvislosti s proklamovaným princípom reciprocity. Slovenská strana očakávala, že podobne bude postupovať aj maďarský štát v otázke parlamentného zastúpenia niekoľkonásobne väčšej slovenskej menšiny. Ponúkané miesto na kandidátnej listine prijal Esterházy bez výhrad, ako sa neskôr vyjadril, ako prejav sympatií voči emancipačnému úsiliu Slovenska, ktoré bolo ináč aj plne v súlade so strategickými zámermi jeho politiky. Svoju úlohu zohral Esterházy aj ako istý sprostredkovateľský prvok medzi Budapešťou a Bratislavou. Predovšetkým to spôsobil princíp reciprocity, ktorý bol zakotvený v ústave Slovenskej republiky v roku 1939. Na vysvetlenie znamená zhruba to, že maďarskej menšine na Slovensku malo byť poskytnuté toľko práv, koľko má poskytnutý slovenská menšina v Maďarsku. Reciprocita bola pre slovenskú stranu často jediným prostriedkom, ako udržať na úzde maďarské štátne orgány, ktoré najmä na okupovaných územiach, teda tých poarbitrážnych, pomocou rôznych prostriedkov perzekúcie prenasledovali príslušníkov slovenskej národnostnej menšiny.
Keďže slovenská verejnosť vnímala osudy svojich krajanov, najmä tých na poarbitrážnom území, veľmi emotívne, tieto perzekučné kroky marili koncepciu Esterházyho politiky, v rámci ktorej sa usiloval o dobrovoľný návrat Slovákov do Uhorska bez použitia násilných prostriedkov. Esterházy teda stál na čele komunity, ktorá sa tak ocitla v akejsi úlohe rukojemníkov, pričom hrozilo, že táto konfrontácia sa môže aj naďalej stupňovať. V praxi bol princíp reciprocity uplatňovaný tak, že po každej oficiálnej žiadosti predstaviteľov maďarskej menšiny bola slovenskému veľvyslanectvu v Budapešti adresovaná úloha, aby zistilo, ako sa požadované právo uplatňuje z hľadiska Slovákov v Maďarsku. Esterházy sa už od novembra 1938 často neúspešne snažil, niekedy úspešne, niekedy neúspešne snažil v záujme komunity, ktorú zastupoval, vymôcť pre slovenskú menšinu celý balík menšinových práv. Kvôli neochote budapešťanskej vlády stroskotal aj pokus o recipročné vytvorenie úradov národnostných štátnych tajomníkov, pričom v rámci slovenskej vlády sa ním práve mal stať János Esterházy. Tento zámer sa potom realizoval len vo vzťahu k nemeckej národnostnej menšine, kde sa stal týmto štátnym sekretárom Franz Karmazin. K neúspechu jeho snách prispeli aj chladné vzťahy medzi ním a budapešťanskou vládou, alebo aj chladné vzťahy medzi ním a predstaviteľmi Maďarov z arbitrážnych území, pretože títo predstavitelia boli často odchovaní liberálnym politickým prostredím medzivojnového Československa a preto sa aj ťažšie adaptovali vtedajšej maďarskej politike. Ako viaceré úspešné prípady týchto intervencií Esterházy, možno už tu bol spomenutý spolok Svetov Vojtecha v Maďarsku, povolenie slovenskej strany v Maďarsku a podobne, už tu o tom bola reč. Pokiaľ išlo o pôsobenie Jánoša Esterházyho v sneme Slovenskej republiky, teda v parlamente Slovenského štátu, o 19 jeho parlamentných rečiach možno povedať, že prinášali istú atmosféru polemiky a politickej konfrontácie do ospalého ovzdušia parlamentu, ktorý bol zvolený na jednotnej kandidátke a pracoval bez účasti politickej opozície. V tomto smere do istej miery vybočoval z radu, podobne ako povedzme niektoré radikalistické vystúpenia ministra Alexandra Macha alebo prejavy Rudolfa Čavojského, ktorý ako odborový predák vehementne obhajoval práva robotníkov na pôde snemu. Téma práv národnostných menšín, teda popri kritike sociálnych pomerov, patrila k tolerovaným oblastiam kritiky v politicky jednofarebnom parlamente. Vo svojich argumentoch sa Esterházy pritom odvolával často na určujúce princípy a terminológiu, ktoré boli určujúce aj pre nacistami ovládanú časť Európy. Často spomínal etnický princíp, teda Völkisch, alebo životný priestor národa, Lebensraum. Jedným z leitmotívov väčšiny jeho parlamentných vystúpení bola kritika už spomínaného princípu reciprocity zakotvenému v Ústave Slovenskej republiky. Na základe jeho vystúpení by sme mohli vymedziť niektoré charakteristické črty týchto jeho vystúpení. Poprvé, akákoľvek kritika pomerov sa dotýkala výlučne práv maďarskej národnostnej menšiny. Tak, keď napríklad kritizoval stavovské zriadenie, pretože išlo naprieč národnosťami,
alebo kritizoval územnosprávne členenie štátu, lebo delilo národnostné enklávy. Ďalšou črtou bolo, že nezaoberal sa právami iných menšín, u niektorých dokonca podporoval aj potlačenie ich práv. Taký príklad môžem uviesť pri otázke vyvlastnenia piešťanských kúpeľov, to malo byť vyvlastnené zákonom. A tam v tých kúpeľov bol židovský prenajímateľ. Tak, na jednej strane vyjadril uspokojenie nad vyradením Židov z verejného a obchodného života v štáte, ale na druhej strane kritizoval vyvlastnenie majetku Erdődyovcov za úradnú cenu, lebo im pôvodne tie kúpele patrili. Ďalšou črtou bolo prezentovanie lojálneho a pozitívneho postoja k samostatnému slovenskému štátu a jeho režimu, čo, ako som už hovoril, často práve kladol do kontrastu s postojom k bývalému československému štátu. Ďalšou črtou jeho prejavou bol obdivný postoj k pomerom, ktoré v strednej Európe nastolil nacistické Nemecko, keď vyjadroval radosť, že Slováci a Maďari bojujú spoločne bok po boku pod jednou zástavou v gigantickom zápase. Dôležitou témou, ktorou sa Esterházy v prejavoch zaoberal, vo viacerých svojich prejavoch, bola polemika s článkami v pronacistických periodikách o údajnej nespoľahlivosti Maďarska ako spojenca Nemecka. Podľa neho, no a citujem, malo mať Maďarsko nezastupiteľnú úlohu na vytváraní európskeho nového poriadku, keďže nemecko-maďarské priateľstvo má hlboké korene a stojí ako štát pevne po boku veľmocí, rozumeli sa veľmocí osy, ich gigantickom zápase. Asi najrozporuplnejšie sú jeho postoje k prenasledovaniu židovských spoluobčanov. Väčšinu opatrení smerujúcich k tzv. Konečnému riešeniu Esterházy podporil verbálne alebo hlasovaním. Hlasoval napríklad za ústavný zákon, ktorý splnomocňoval v tejto otázke vládu na úkor parlamentu. Priamu podporu protižidovským opatreniam vyslovil vo viacerých vystúpeniach v plene snemu, pretože podľa neho, citujem, Maďari trpeli v minulosti od Židov rovnako ako Slováci a preto majú, citujem, od židovskej ideológie rovnako ďaleko, pričom sa rozhodne ohradil voči tomu, aby pod rúškom oprávneného boja proti Židom boli poškodzovaní aj Maďari. Ako kontroverzný možno označiť jeho postoj v otázke hlasovania o ústavnom zákone o vysťahovaní Židov, o ktorom snem hlasoval 15. mája 1942. Zatiaľ, čo viacerí poslanci sa hlasovaniu vyhli opustením rokovacej sály, János Esterházy ako jediný mal odvahu prejaviť verejne svoj nesúhlas. Kontroverznosť tohto kroku ale spočíva najmä v pohnutkách, ktorými svoje konanie neskoršie vysvetloval. Dôvody svojho hlasovania vysvetlil Esterházy, myslím, že všeobecne známom liste predsedovi snemu Martinovi Sokolovi, ktorý dal aj na vedomie maďarskej vláde. Na jeho začiatku zdôrazňuje, citujem, od svojich najmladších rokov som vždy stál na protižidovskej pozícii a na nej aj zotrvám. Ďalej ako politický predstaviteľ menšiny však proklamuje, že nemôže, citujem, podporiť zákon, ktorý poskytuje väčšine právo vysídliť menšinu, čo by mohlo v budúcnosti ohroziť aj komunitu, ktorú na parlamentnej pôde zastupoval.
Predkladanú právnu normu potom označuje za strašnú a neľudskú, nevyhovujúcu mnohým jeho kolegom poslancom, ktorí však vzhľadom na stranickú disciplínu nemali odvahu proti nemu hlasovať. Ešte by som na záver jeho poslaneckému pôsobeniu uviedol ako istú perličku oblasť jeho poslaneckej imunity, ktorá bola takou istou osobitnou kapitolou v jeho poslaneckej kariére. Spolu s poslancom nemeckej menšiny Karmazinom viedol rebríček v počte žiadosti o vydanie na trestné stíhanie. V prevažnej väčšine išlo o porušenie dopravných predpisov, pričom povolenie na trestné stíhanie nebolo snemom ani v jednom takomto prípade udelené. Výnimkou bolo až údajné porušenie zákona o trestných činoch proti štátu, ktorého sa mal dopustiť 22. októbra 1943 na Popradskej železničnej stanici. Incident sa odohral pri nastupovaní do Tatranského expresu, ktorý bol elitným vlakom slovenských železníc. Namiesto pokazanej expresnej súpravy bol však pristavený obyčajný motorový vlak. Rozčarovaný poslanec podľa policajných zdrojov asi 6-krát zvolal. Čo toto má byť, prosím? Toto je obyčajný treťatriedny vozeň, toto nazývate Tatranským expresom. Toto je obyčajný švindel, ako všetko v tomto štáte, alebo celý tento štát, tak sa to prekladá. Čo malo pôsobiť zú známeho verejného činiteľa na prítomných obzvlášť pohoršujúco podľa policajných správ. Poslanecká snemovňa v súlade s odporúčaním gesčného výboru až za tento skutok zbavila následne Esterházyho poslaneckej imunity. Všetky svoje parlamentné vystúpenia preniesol Esterházy v maďarčine, keďže tolerantný rokovací poriadok umožňoval národnostným poslancom prednášať parlamentné prejavy v rodnom jazyku. Po zbavení poslaneckej imunity následkom popradského incidentu vystúpil v pléne ešte dvakrát, naposledy vo februári 1944. Celková situácia na frontoch i úvahy o povojnovom vývoji i udalosti v Maďarsku ho viedli, podobne ako väčšinu predstaviteľov tejto mocenskej garnitúry, do politickej pasivity. Ďalší tragický osud Esterházyho už bude predmetom nasledujúcich príspevkov. Ďakujem vám za pozornosť. Dr. Podolec úr foglalkozott Esterházy János politikai állásfoglalásaival, tehát azokban az években, amelyek kritikusak, amelyek leginkább felkeltik a kutatók érdeklődését. Tehát ezt a kérdést próbálta bemutatni, ismertetni, tehát 1939-től 45-ig ezt az időszakot. Természetesen itt dominált a szlovák álláspont, tehát itt ütközik a két nézőpont nyilván, és erről majd vita is keletkezhet, jó lesz, hogyha folytatódik a vitával. Vannak itt olyan kérdések, amelyeket érdemes aztán vitatni, illetve foglalkozni vele.